Ahojte, ja vás zdravím. Volám sa Katarína Mita Holubová a učím tvorivé ženy na celom svete pliesť košičky z pedigu v pohodli ich domova. Takže aj vás, keď sledujete túto stránku, dobrý večer. Včera, alebo predvčerom som dostala otázku, že prečo pani Márii farbí pedik, farebný pedik, prečo jej farba z neho steká do prírodného pedigu, tam som jej už odpovedala, a Milka a takisto aj pani Jiřinka sa opýtali, že farebný pedik sa im popri pletení láme, alebo teda Milka napísala, že hlavne keď robí uzavierku. Poprvé, neviem, aký pedik máš, neviem, aký pedik používaš, Milka, takže neviem poradiť ti priamo konkrétne presne, ale zase poviem tak všeobecne, že ten kupovaný pedik v tých 250 gramových baleniach, ja netuším, ako je farbený, čo s ním robia, v akých kadiach ho ako dlho varia a čo s ním, ako, aké chemické procesy na ňom robia alebo čím ten pedik si prechádza. Takže toto naozaj neviem, že čo sa s ním môže diať. To je jedna vec. Druhá vec. Pedik je prírodný materiál a vlastne on je nejakých tých 10 cm je hrubý, olúpe sa tá kvora a to, čo je vnútri, sa pretiahne cez tie raznice a vznikajú tie rôzne hrúbky. A ten vzdušný koreň liany je dlhý asi 100 metrov. Takže vlastne v tej celej dĺžke oni keď spracúvajú ten pedik, tak oni ho nasekávajú, tuším, najdlhší prúd som mala 4 alebo 4,5 metra. Takže vlastne oni urobia 20 rôznych dĺžiek toho vzdušného koreňa, alebo teda keď má 100 metrov, tak ho 20 krát nasekajú, aby mali tie 4 alebo 25 krát, aby mali tie 4-metrové dĺžky, aj tie kratšie, a vlastne s tým pracujú a takto ťahajú cez tie raznice. A tak vznikajú tie rôzne dĺžky tých pedigov, lebo niekde je ten vzdušný koreň liany hrubší, niekde tenší a teda v podstate podľa toho... Imrich, čau, niečo si mi napísal, ja to potom pozriem. On môže byť niekde suchší ten pedik, niekde môže byť šťavnatejší ako a viacej vlhkejší, mokrejší a vyživenejší. Takže aj to môže byť že môže byť nejaká várka. Ja som mala jeden čas celú várku pedigu takú, že bol namočený, ale pred pletením som ho chytala, lámala a lámal sa mi, že proste s takým nepletiem, lebo keď ho chytím prvýkrát a zlomí sa mi, tak si ho zatočím do kolečka a takto ho stlačím. A keď mi pukne, tak proste ho hneď dám do krbu. Ako to vôbec není šanca s ním robiť, lebo bude sa lámať. A teraz, keď si vezmem, jak som aj včera hovorila, ja si pedik farbím. Ja osobne, keď potrebujem pliesť, ako takto, nafarbím si taký, ktorý neviem, keď si viem urobiť tú farbu svoju, akú chcem, akú potrebujem, tmavohnedý alebo ten červený, ale ten kriklavožltý, ten kriklavozelený, cyklamenový a také tie besné farby, to používam pedik ten kupovaný, tie 250 gramové balenia. Ale v podstate ho používam len na opletanie, nikdy ho nepoužívam do uzavierok. Lebo buď je ten pedik jak žuvačka, že je úplne žuvačkový, meký a jak špagát a vtedy tá uzavierka pláva a lieta, ona má byť pevná. To má byť, to uzavierka je koruna krásy košika. Takže vtedy by tá uzavierka lietala. A keď je ten pedik zase nekvalitný a je v každej tej rôznej dĺžke, niekde je tenší, niekde hrubší, niekde je lámavejší, niekde je pevnejší, ako tam je to nevyspytateľné. Tam je to veľmi nevyspytateľné. Preto ja osobne, v mojej skúsenosti, čo mám,
odporúčam, alebo teda čo robím ja, je, že na osnovy používam klasický pédik 225, nafarbím si, nastriham si, vložím do dna a pletiem. Keď nemusím, vôbec nepoužívam tie farbené pedigie, tie kupované, tie 250 gramové balenia. Ale keď si chcem urobiť ekrazitový, farebný, úplne ten besný zbytkovník, tak vtedy ho používam, lebo mám kratšie kusy, nadkladám a vtedy je to, to je súhra farieb, to je koncert farieb, to sa dá. Ale naozaj, že keď používate do toho farebného, do oblúka alebo aj do štvorca, tak sa tomu nemôže nič stať. Ale do uzavierok ho neodporúčam. Ak si chcete robiť do uzavierok ako teda farebné pedigy, tak použite klasický pedik, nafarbite si ho www.katarinaholub.sk, tam mám časť, čo ponúkam a je tam farbenie. Vy, ktorí ste v pedigovom desatore, alebo ktorí máte, keď dajme tomu, kupujete si nejaké videonávody odo mňa, tak keď odošlete objednávku, tak sa vám tam objavujú sem tam možnosti a ponuky, ktoré vôbec nie sú verejné, že si môžete kúpiť treba farbenie za euro. Ale farbenie tam mám, tuším, za 19 eur. A sú tam veľmi dobré informácie, je tam farbenie, ako sa farbí, čo sa má robiť počas farbenia, čo odporúčam, čo neodporúčam. Ukazujem tam, ako tam treba zdávam, čo treba do hrnca, ako to oplachujem. Takže sú rôzne možnosti. Neviem, či mám na YouTube pletieme košiky z pedigu s Katarínou Holubovou, tam, alebo keď si dáte na YouTube Rybiška, tak tam by ste to mohli nájsť. Takže možností a informácií je veľa aj tu v našej skupine Pedik a kurzy s Rybiškou, alebo tu na stránke Rybiška. Na Facebooku nájdete veľa informácií, čo sa pedigu všeobecne týka a čo sa aj farbenia týka. Takže keď to zrekapitulujem, Milka, čau Miluška, počúvaš, pozeráš, to je super. Takže Milka, keď naozaj nepotrebuješ mať tú kriklavú žltú, tú kriklavú oranžovú alebo tú kriklavú zelenú do uzávierky, tak ju nepoužívaj. Keď si zafarbíš pedik zelenou dúhou, tak tá farba je veľmi pekná a silná. V podstate môžeš to urobiť tak, že si kúpiš zelenú dúhu, myslím si, že ju mám aj v e-shope, www.rybiška.sk, obidve i meké, dve s, rybiska.sk, tak môžeš chytiť, namočíš, vyťahneš, opláchneš. Potom môžeš namočiť, necháš 5 minút, vyťahneš, opláchneš, položíš do vody, opláchneš a trebárs necháš ďalšie kolečko dlho v tej vode ponorené. A opláchneš a tieto tri pedigy môžeš použiť ako tzv. Taký jemný melír na opletanie. A urob si trebárs prírodné dno, alebo ja neviem, či budeš robiť teraz k Veľkej noci niečo, zajačikov, alebo tie ovečky baránkov a v podstate si môžeš nakombinovať tón v tóne z tej istej jednej dúhy rôzne farebné hladiny, rôzne farebné variácie a uzavierku treba z prírodnú a mohutnejšiu. Ale teda, keď budeš robiť niečo malé nízke, tak tam stačí aj gretchenu, úplne obyčajná. Takže pedik si zafarbite radšej na opletanie, môžete používať tie 250 gramové balenia, tie besné farby. Tam odporúčam naozaj farbia ruky, farbia vodu, namočiť, otrepať, nehať troška uschnúť alebo potiahnuť cez servítku a až potom s ním pliesť alebo si nafarbite svoj vlastný. Čo sa týka farbenia, už v Pantarej, jak sa tá farba volá, je nejaká nová, Avena, Ježiš,
Mala som to v hlave, ale neviem. Ale keď pôjdete do Pantare a opýtate sa, počula som na ňu, ja som ju ešte neskúšala, ale jeden pán mi hovoril, že veľmi dobré farby, že sa mu páči. Ďalej máte Iberiu, ale teda tá je v Čechách, ja ešte mám niečo v e-shope. A červená dúha je taká tmavšia, oranžová dúha je taká tmavšia, červená, teda žltá dúha je tiež taká tmavšia, ale Iberia červená, Iberia oranžová, Iberia žltá, tie sú ozaj veľmi pekné, tie vám veľmi pekne vedia zafarbiť pedík. A ešte sú farby, tuším, v DM-ke nejaká taká flaštička, lebo bola, kedy tam boli tie lanavé a tie už tam nie sú, tie už som tam nenašla, nejak sa to mení, tieto veci. Takže, Miluška, keď si chceš naozaj, že nemáš, nepotrebuješ naozaj ozaj tú ekrazitovú farbu z tej 250-ky, tak radšej si pedik na farby. Ak to bude nejaká tmavohnedá, hnedá, čo sa týka dúhy, máš tmavohnedú, sa dá kúpiť, hnedá sa dá kúpiť, bežová sa dá kúpiť, zelená, fialová je veľmi pekná z dúhy. Takže toto sú farby a moje odporúčania, moje skúsenosti. Vyskúšaj a napíš potom do komentárov, že ako sa ti darilo, alebo teda či ti moja odpoveď pomohla. Ale tuším, voľa čo píšeš, ďakujem Katka za toto video a aha, dobre, no tak sa teším. Takže ešte raz, YouTube kanál Pleteme košíky z Pedigu s Katarínou Holubovou, www.rybiška.sk. Ďalej máte www.katarinaholub.sk, tam máte aj videonávody a budeme mať kurz modre 3., 4., 5. apríla. Tiež to máte na stránke. A už som tam dala aj ďalšie kurzy na gondolu, na piknikový košík a na kabelku. Kabelka bude až v októbri, gondola v auguste a na maj, jak bude sviatok, tak tam som dala piknikový košík a teda teraz v apríli bude vypletané dno a široký košikársky cop. Naučím vás, jak sa dáva široký košikársky cop na bok košika. Naučím vás navrch urobiť široký košikársky cop. Ukážem vám, jak je to jednoduché. Ukážem vám, jak som to pochopila ja. A keď vám to ukážem, že ako to ide, tak už nebudete potrebovať ani videonávod. Že poviete si, že jej, Danenky, že naozaj, jak sa to zdá ťažké. A raz som bola na jednom stretnutí Art Mom a na nič mám v Piešťanoch. A tam nám robila jedna naša kamarátka, nám ukazovala tento široký košikársky cop, ja som to nepochopila. A dve sme nad tým tak polemizovali a bavili sme sa o tom, že musí sa to dať nejak tak, aby som nemusela použiť tie prídavné prvé, ktoré akože dajú sa také pomocné tyčky alebo pomocný pedik hrubý a že cesto sa musí pletieť a že vlastne pletieť. Cesto sa musí pliesť a tie, keď sa vyťahnú, tak potom podľa toho sa dopleta. Nemusíme. Viem to ukázať tak, že aj keď pôjdeme len s jedným prútom, tak viem urobiť z toho až šestkovú alebo štvoritý vzor toho širokého košikárskeho copu a keď vám to ukážem, tak poviete si, že jednoduché, úžasné, fantastické. Takže, Miluška, ty si odpoveď dostala, vyskúšaj, budem veľmi rada, keď mi odpovieš, že ako sa ti to podarilo, alebo ako si sa rozhodla, či potrebuješ naozaj tie veľmi silné, jasné farby, alebo či ti stačí táto rada na tú 225-ku a že si zafarbíš. A keď už budeš farbiť, tak už potom len záleží na tebe, že či ideš robiť viacej veci, lebo ty robíš veľa vecí, ako veľa košičkov naraz, že si zoberieš celé to polkilové balenie, šupneš ho do farby, necháš si ho prevesené potom, že oplachneš, necháš si ho prevesené a v podstate si to necháš uschnúť a potom si už odtiaľ len po jednom vyťahuješ tie pruty a máš celý pedik nafarbený naraz a má rovnakú farbu. Väčšinou to tak vychádza. Lebo ak si zafarbíš niečo
niečo, že menej prútov a potom budeš potrebovať dofarbiť, už ten odtieň nechytíš. Dobre, takže ešte takáto rada, takéto odporúčanie. A to je asi tak všetko na dnes večer. Do pletenia.